Testovanie 9 z matematiky z roku 2019, úloha číslo 11. Anna si pripravuje na raňajky ousenú pohánkovú alebo pšenovú kašu s jedným z troch druhov ovocia. Ochutenú medom alebo kakaom. Koľko rôznych druhov raňajok si môže pripraviť z uvedených surovín? To je prehľadná tabuľka, kaša ousená, pohanková, pšenová, ovoce, jablka, hrušky, slivky, na dochutenie med a kakao. Čiže koľko rôznych druhov raňajok si môže spraviť. Poďme to nakresliť. Čiže kašu máme k dispozícii ousenú, toto je pohanková, a posledný druh kaše, ktorý máme k dispozícii, alebo ktorý má Anna k dispozícii, je pšenová. Pšenová. To sú vlastne, koľko má možností kaši, napíšeme si číslom 3. A ide si ju dochutiť. A dochutí si ju buď jablkami, čiže má jablká, hruškami alebo slivkami. Tak. Čiže má, povedzme, vyberie si ousenú kašu so slivkami, dochutí ju slivkami. Čiže má tri kaše a potom si vyberá z troch rôznych druhov ovocia. Čiže má zase tri možnosti, kam môže ísť. A nakoniec si dochucuje buď medom, alebo kakaom. Takže slivky, ja by som si dal s medom, takže poradím Anne dať si s medom. A z ovocia má zase možnosť ísť na dve zložky. No a teraz výsledok, koľko je takých možností. Trikrát môže ísť na tri možné prísady a z toho môže ísť dvakrát na dve rôzne prísady. Čiže krát navzájom tie zložky vynásobíme, rovná sa 3 krát 3 je 6, krát 2 18. A 18 to je číslo, ktoré zadáš do výsledku v úlohe 11.